Blíži sa vojna. Nemci sú pripravení bojovať. Ktorá sa zapíše do dejín. Čaká nás nezabudnutelný zážitok. V zákopoch. Našim cieľom je bezpodmienečne zabrániť nacistom prístupe k ceste a zadržať ich tu. Proti mocnej nemeckej presile. Máme nejaké posily? Zbrane alebo vybavenie? Bránia svoju vlasť. Nepriateľ neprejde, pretože tu budeme stáť my. Do posledného dychu. Hrstka hrdinov. Zostáva tu 28 vojakov. Potrebujeme posily, ktorí sa odmietli vzdať. Bohužiaľ, Vasily, ja pre vás žiadne posily nemám. A stali sa legendami. Prečo odišli? Len sa neboj, oni sa vrátia a privedú si aj kamarátov. Panfilovci 28 hrdinov. V pondelok o 20:15 na Pluske.